Tieto rýchlo spojené gumené kužele sú tiež vyrobené z rovnakého wolframom zaťaženého materiálu, sú oveľa mäkšie ako tradičné plasty, no zároveň mimoriadne odolné a ľahko sa nasúvajú na spojku, netreba s nimi zápasiť. Z tohto špeciálneho wolframom zaťaženého materiálu sa vyrába aj háčikový otočný nadstavec. Ponúkame na to dva rôzne typy, konkrétne s krátkym a dlhým ramienkom a samozrejme sú dostupné vo veľkostiach L a M, aby zodpovedali veľkosti háčika. Farebné háčikové otočné nadstavce sú čoraz populárnejšie, najmä ak používame farebné pop-up nástrahy. Podľa požiadaviek je aj toto dostupné v našej ponuke, takže v jednom balení nájdete varianty v červenej, žltej, ružovej, bielej a zelenej farbe. Posledný produkt, ktorý by som chcel ukázať, je praktická sada zarážok na nástrahy. Obsahuje dve platničky. Z týchto zarážok na nástrahy už existujú milióny druhov, ale tieto som vybral a zaradil do tohto balenia preto, lebo sú to moje osobné obľúbené. Medzi nimi je krátka V-zarážka, dlhá V-zarážka a klasická dlhá zarážka v tvare guľôčky. Ak sa ti ktorýkoľvek z týchto produktov zapáčil, nájdeš ho v našom e-shope alebo aj u našich partnerských predajcov, ktorí ponúkajú produkty Haldorado.